Posledné Kozmonews krajskej hvezdárne v tomto roku sa budú niesť nielen v znamení horúcich noviniek z prostredia astronómie, ale tiež v znamení bilancovania najdôležitejších udalostí roku 2024. Prajeme príjemné počúvanie. Kozmická agentúra NASA vybrala spoločnosť SpaceX ako partnera, ktorý bude poskytovať obsluhu štartu a ďalšie služby spojené s misiou Dragonfly. Tá bude prebiehať v rámci programu New Frontiers. Úloha misie bude pozostávať z preskúmania Saturnovho mesiaca Titanu, odoberania a chemického rozboru vzoriek. Misia využije lander s rotormi, vďaka ktorým bude môcť prelietavať medzi rôznymi oblastiami a zbierať vzorky, ktoré nám pomôžu k pochopeniu vývoja chemických procesov a preskúmať možnosť obyvateľnosti prostredia mesiaca Titán. Štart misie Dragonfly je naplánovaný na júl roku 2028 a vyniesť ju má raketa Falcon Heavy. Sonda Europa Clipper, ktorá má preskúmať Jupiterov mesiac Európu, odštartovala zo Zeme 14. októbra 2024. Momentálne sa už nachádza vo vzdialenosti 20 miliónov kilometrov od Zeme. Hoci sa k Jupiteru dostane až v roku 2030, už teraz sa začalo so spúšťaním jej prístrojov. Krátko po štarte sonda rozložila svoje solárne panely, ktorých celkové rozpätie presahuje dĺžku 30 metrov. Do prevádzky bol uvedený tiež magnetometer a vysokofrekvenčné radarové antény. Sonda momentálne odosiela údaje o funkčnosti systémov. Kým sa dostane k Jupiteru, musí byť skontrolovaných a kalibrovaných všetkých 9 vedeckých prístrojov. Držíme palce. NASA oznámila posunutie termínov v programe Artemis, ktorého primárnym cieľom je návrat ľudí na mesiac. Posunuté boli zatiaľ dve najbližšie misie. Artemis 2, ktorá mala pozostávať z obletu mesiaca ľudskou posádkou a následným návratom na Zem. Pôvodným termínom bol september 2025. Po odložení by sa malo štartovať v apríli 2026. Následná misia Artemis 3 má byť tou misiou, v rámci ktorej sa uskutoční výsadok ľudskej posádky priamo na povrch mesiaca. Pôvodne mala misia štartovať v roku 2026. V nových plánoch však figuruje rok 2027. Posuny nastali najmä z dôvodu dokončenia príprav vesmírnej lode Orion, v ktorej bude ľudská posádka prepravovaná. Bezpečnosť astronautov je kľúčová, preto sú posuny termínov aj napriek nárastu výdavkov pochopiteľné. Zatiaľ poslední ľudia sa po povrchu mesiaca prechádzali v roku 1972 v rámci misie Apollo 17. Na záver sa v krátkosti obzrime za najdôležitejšími udalosťami v astronómii a kozmonautike, ktoré ste v roku 2024 mohli zaznamenať aj v našom cykle Kozmonews. – 8. januára vynášala raketa Vulcan na mesiac prvý komerčný lander Peregrine. Lander však na mesiac nedoletel kvôli problémom s únikom energie palubných akumulátorov a neočakávanej explózii nádrže okysličovadla. 20. januára sa aj Japonci mohli tešiť z pristátia na mesiaci. Ich lander Slim demonstroval presné pristátie na nerovnom teréne. Zároveň prekvapil vysokou odolnosťou voči prostrediu. Pôvodne sa očakávalo, že lander po prvej lunárnej noci prestane fungovať. Na prekvapenie verejnosti aj samotných vedcov prežil až 3 lunárne noci. Posledná, štvrtá, v máji 2024, bola pre malý mesačný snajper osudnou, keďže sa už nepodarilo nadviazať spojenie. Sonda Mars Express objavila dôkazy existencie ľadových depozitov pod povrchom Marsu. Tie sa pravdepodobne nachádzajú v geologickej formácii Medúze Fossé a sú ukryté pod vrstvami usadených prachových sedimentov. Pri Marse ešte zostaneme, keďže vzdáme poctu vrtuľníčku Ingenuity. Ten svoju marťanskú misiu ukončil po neuveriteľných 72 zlietnutiach dňa 18. januára 2024. Osudným sa mu stal krátky vertikálny let, pri ktorom sa ulomila časť jednej ščepely rotora. RIP Ingenuity.
20. februára sme si pripomenuli výročie 25 rokov od letu prvého slovenského kozmonauta Ivana Belu do vesmíru. Na palube kozmickej lode Sojuz TM-29 letel na vtedajšiu vesmírnu stanicu Mir. Jeho pobyt na stanici trval týždeň a stal sa tak 385. človekom, ktorý sa dostal na obežnú dráhu Zeme. Čo sa nepodarilo komerčnému landru Peregrine na začiatku roka, podarilo sa komerčnému landru Nova C Odysseus. Tomu sa ako prvému komerčnému landru vydarilo pristátie na povrchu mesiaca, aj napriek problémom pri pristávaní. Na to, že sa pri pristáti landru ulomila noha a preklopil sa smerom ku kráteru, sa história už nikdy pýtať nebude. Aj počas tohto roka sme mohli na Slovensku pozorovať polárnu žiaru. Poďakovať sa za to môžeme tohtoročnej slnečnej aktivite, ktorá dosahovala vrchol slnečného cyklu. V istých momentoch bola polárna žiara tak intenzívna, že ju bolo možné zahliadnúť aj v centrách slovenských miest. Štúdie vychádzajúce z dát, ktoré zozbierala ešte v 90. rokoch sonda Magellan, poukazujú na to, že Venuša je aj v súčasnosti stále vulkanicky aktívna. Pôvodným predpokladom na začiatku tohto tisícročia bolo, že na Venuši bola sopečná aktivita ešte pred 500 miliónmi rokov a existencia aktívnych vulkánov v súčasnosti bola len nepotvrdenou teóriou. Po dôkladnej analýze dát sa však vedcom podarilo nájsť dôkazy o tom, že aj dnes sopky na Venuši chrlia lávu. Čínska sonda Chang'e 6, o ktorej sme informovali v priebehu roka aj v našich článkoch, úspešne plnila svoje úlohy. Nielenže pristála na odvrátenej strane mesiaca, ale dokázala aj zozbierať vzorky, ktoré následne dopravila na Zem. 26. júna sa čínskym vedcom podarilo z púzdra, ktoré sa oddelilo od orbiteru, vybrať kontajner so vzorkami, ktorých hmotnosť predstavovala takmer 2 kg. Vzorky sú momentálne dôkladne skúmané v čínskych laboratóriách. Zem získala na 2 mesiace druhú prirodzenú družicu. Asteroid 2024 PT5 sa dňa 29. septembra stal dočasným minimesiacom našej planéty. Bohužiaľ, kvôli svojmu priemeru len 10 metrov, nebol pozorovateľný voľným okom ani amatérskými ďalekohľadmi. PT5 obiehal Zem do 25. novembra. Spoločnosť SpaceX posunula ku koncu roka hranice kozmonautiky svojou zostavou Super Heavy Starship. Na svojom konte má nielen vydarené testovania najväčšej rakety v dejinách ľudstva, ktoré poháňajú špičkové motory Raptor, ale taktiež zachytenie boostru Super Heavy systémom mechanických ramien Mechazilla. A nakoniec správa roka z krajskej hvezdárne v Michalovciach. Otvorili sme novú multifunkčnú sieň Galileo. Bude slúžiť vďaka modernizácii a využívaniu najmodernejších technológií ako virtuálne observatórium s rozšírenou programovou ponukou. Okrem nafúkovacieho planetária sa v tejto sieni nachádza virtuálny kútik z VR, interaktívne pomôcky s možnosťou 3D projekcie, ďalekohľad, kútik s fyzikálnymi pokusmi aj logickými hrami, astroknižnica a mnoho ďalších technologicky zaujímavých prístrojov. Multifunkčná sieň Galileo je realizovaná v rámci výzvy Tradície inšpirujú inovácie s finančnou podporou Košického samosprávneho kraja. Všetci ste v nej srdečne vítaní. Ďakujeme za vašu priazeň počas celého roka. Prajeme vám krásne vianočné sviatky a úspešný vstup do nového roka. Verím, že sa v ňom vidíme a počujeme aj prostredníctvom Kozmonews Krajskej hvezdárne.